Norden. No, slušné. Fór, razím ti tu palicu do ryti až po konec, ty sráč jeden. Možno. Trocha vyššie. Fajn. Fór! Ja sa na to vyseriem! Prestaňte ma otravovať! Ideš rovno do dráhy. Wuuu! A si ma milíte so svieraťom! Razím ti tú palicu do ryti až po konec, ty sráč jeden! Ja sa na to vyseriem! Prestaňte ma otravovať! A si ma milíte so svieraťom! Bacha na tie čipsy bez tuku, spôsobujú výtok zo zadku. Ty spôsobuješ výtok. Je to na obale. Čo? Čo za marketingového šialenca vycapí na obal análny výtok? Ako to vôbec môžu predávať? Kedy letíš? O 9:30. Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.